Onkologických ochorení pribúda, a to v posledných rokoch aj v našom meste. O možnostiach liečby špecifických mezenchymálnych nádorov diskutujú odborníci z celého Slovenska od stredy do piatka tohto týždňa v Bardejovských kúpeľoch na 12. ročníku Bardejovských onkologických dní. Sú to nádory pomerne zriedkavé z spojivového tkaniva, ktoré napriek tomu, že sú zriedkavé, sú pomerne zaujímavé, pretože ich diagnostika je pomerne komplikovaná, zložitá a aj potom tá následná liečba. To je nádor, ktorý môže vzniknúť aj v pľúcach, to je nádor, ktorý môže vzniknúť v gastrointestinálnom trakte a veľmi často je to vo väzive v oblasti malej panvy. Čiže skrátka je to nádor, ktorý môže postihovať všetky lokality. Žiaľ, v tom post-covidovom období máme náraz nádorov. Predtým sme mali v našom okrese zhruba do tých 400 nádorov, ale za minulý rok už sme už to presiahli 450. A čo je trošku horšie, máme viac nádorov, ktoré sú vo vyššom štádiu. Základom je dobrá diagnostika a adekvátna chirurgická liečba. Tej sekunduje terapia internistická. Ako na konferencii zaznelo, posun k lepšiemu lekári zaznamenali v liekovej terapii. Voľakedy som žiadal, aby boli dostupné inovatívne nové lieky a teraz vlastne tie inovatívne nové lieky už sú štandard v liečbe mnohých nádorov v mnohých krajinách, takže aj keď sa situácia trochu zlepšila novelou zákona o lieku, lieky, ktoré teraz u nás boli kategorizované, vlastne sa používajú štandardne 5 až 7 rokov, čiže my máme ten dlh veľký. Na druhej strane zvýšeniu kvality liečby pacientov neprospieva stagnujúce zdravotníctvo. Teraz, keď poisťovne sú v dlhu, keď v zásade sa nezdá, že by nejaké veľké peniaze do zdravotníctva prišli, a teraz myslím nie na stavbu nemocníc, ale konkrétne na lieky. Ja sa obávam, že náš deficit a naše zaostávanie sa bude len prehlbovať. Ako z tejto situácie von? Ten prístup bude musieť byť komplexný, že to financovanie bude musieť byť viac zdrojové, čiže asi aj pacienti zrejme budú do toho viac angažovaní a jednoznačne bude musieť štát nájsť zdroje za svojich poistencov.